Predsezóna je úspešne za nami. Ako sme pripravení, čo od ročníka očakávame, to sa dozvieme v dnešnej edícii Tipos Kamzik Talku. Vítajte pri sledovaní. Dnes by som chcel medzi nami privítať našho prvého hostia, hlavného trénera pána Petra Mikulu. Dobrý deň, pán Mikula. Dobrý deň. Takže prípravné obdobie za nami a v piatok začíname na ostro. Ako by ste zhodnotili predsezónnu prípravu? To z hľadiska obsahu určite, že kladne. Lebo myslím, že bola dostatočne aj dlhá. Myslím, že aj z hľadiska zábezpeky klubu voči hráčom bolo to všetko na požadovanej úrovni. Možno nám ušli situácie také, že nevedeli sme do dlhej doby, kedy aké bude rozlosovanie, preto sme trošku by sa neorientovali na super prípravnom období a potom nám niektoré veci nevyšli tak, ako by nám mali vyjsť, lebo tí superi boli, by som povedal, z kategórie, ktoré nás až nedostali do takej previerky, ako som si vôbec predstavoval. Počas prípravy sme odohrali len 7 stretnutí, čo je menej ako zvyčajne, z ktorých sme vyhrali 4 a 3 prehrali. Ako ste spokojní s touto porciou zápasov v príprave? Tak dneska sa mi to ukazuje ako negatívum, poviem otvorene. A ako som spomenul, aj hľadiska kvality súperov, ktorými sme hrali. Druhá vec, že jednoznačne treba priznať, že ako aj hľadiska výsledku, to je dobre 4-3, prospech výhier, ale jednoducho hlavne čo týka Tatranského pohára, tak tieto veci máme čo naprávať v rámci nejakého návratu seba dôvery od piatku, lebo myslím, že túto fázu sme nezvládli. V dispozícii ste už mali nové posily aj viacero mladíkov. Ako vám zapadli do systému? Splnili všetko, čo ste od nich očakávali? To je znova obraz toho, že tých zápasov bolo také počty alebo taký počet, ako bol. Hej, a z toho dôvodu budem úprimný, že niektoré veci mám stále ešte otvorené otázky. A myslím, že mladí, to je v poriadku, ale čo týka posil, tak treba z môjho pohľadu trošku mať, alebo mám na tieto veci trošku iné kritériá. A hoci som sa snažil ustať už peťky, došlo znova bytočným zraneniam, prípadne chorobám, ktoré nám trošku v niektorých veciach aj do prvého zápasu narobili šarapatu. Keď už sa bavíme o tých posilách, ešte sa očakáva nejaký príchod alebo odchod nejakých hráčov? Oni na niečom pracujete? Tak ja si myslím, že život je taký o príchode a odchode, áno. Ešte dva miesta máme voľné. Viem, čo mi povedal pán Jurini, že v podstate v danom okamžiku to musím zobrať ako uzavretý káder, ale samozrejme nevylučia samozrejme, že dojde k nejakým zmenám. Môže dojsť, záleží v prvom rade na hráčoch, aby naplnili určitým spôsobom očakávania, ktoré sa od nich žiada. Ako ste spomínali, mali sme počas tej príprave zranenia, tým pádom ste dosť experimentovali s tou zostavou a vystriedali ste taktiež aj všetkých troch brankárov v príprave. Máte už teda predstavu, ako nastúpime do toho piatkového prvého ligového zápasu? No už ju musím mať. A ju mám samozrejme, hej, tak nebudeme prezradať, prepáčte mi. Áno, ale mám tam aj viacej alternatív a vôbec aj v tej príprave v niektorých fázach boli naozaj také bytočnosti, ktoré jednoducho mi narušili v tej zostave zloženie tých hráčov a na druhej strane nebolo to len zranením, ale tým, že hľadal som, ako kto si k tomu sadne. Hej. A ako to vyplníme v rámci, keď pojeme do presiloviek, keď pojeme do oslabenia, aby to sadlo tak, ako by to sadnúť malo. A myslím, že sa mi aj to podarilo. Druhá vec je, že v niektorých fázach som musel tam robiť zmeny, pretože naraz došlo k tomu, že niektoré veci mi nefungovali v rámci zloženia tak, ako som si predstavoval. Keď sme sa bavili o tom prvom ligovom zápase, ten odohráme na ľade Liptovského Mikuláša. Aká panuje medzi chalanmi v kabíne nálada? Sú pripravení na ten štart sezóny? No, ak sú neni pripravení, tak je špatne. Otázka nálady, však asi to je ich zamestnanie a to sa týka aj mňa, hej. Tak Liptovský Mikuláš je presne taký istý super, ako je Slovan, no. Vieme veľmi dobre, že počítam mesiac, každý bude s každým ešte ťahať, vládať a tak ďalej, potom sa ukáže ďalej, ako to bolo v auguste u niektorých súperov. Aká je kvalita kádra, aká je
fyzická pripravenosť mužstiev, áno, a samozrejme, aká je výkonnosť jednotlivcov v každom týme, áno, ale určite tieto prvé zápasy, hoci sa javia, vieme, že máme Mikuláš, dobre, vlani vieme, kde bol, dneska už je tiež kde inde, máme tu druhý zápas, máme Bystricu, ale myslím, dva zápasy, 1-1, hej, čo týka víťazstva PHR, a máme potom znova v Spišsku, máme Prešov, áno, čiže vizuálne súperov, ktorí v minulom ročníku boli, dajme tomu, nechce bez urážky, v spodných častiach, hej, ale tento rok sa dosť výrazne posilnili a dosiahli vynikajúce výsledky v príprave, čiže osobne si myslím, že nás čaká veľmi ťažká robota. Dobre, to je odo mňa všetko. Ďakujem veľmi pekne a pekný deň. Podobne, ďakujem pekne a ja prajem pekný deň. V štúdiu vítam nášho dnešného druhého hostia, kapitána Patrika Svitanu. Ahoj, Pinči. Ahojte. Predsezónu máme za sebou. Aké v tebe panujú pocity? Tak, myslím si, že príprava bola dosť dlhá a náročná. Tých zápasov bolo trošku pomenej, ako sme zvyknutí možno z iných období prípravných. Mne osobne tiež tých zápasov chýbalo, čo dá sa povedať, najlepšia prax a tréning sa ukazuje v zápasoch a ja som cítil na sebe, že tie zápasy mi naozaj chýbajú a potreboval som sa viac s tým, že máme nových hráčov rozohrať a každý iný prípravný zápas sme hľadali niekoho iného pri nás v zostave, takže to bolo z mojej strany také náročné, ale ukázali nám posledné dva zápasy, že James nám tam sedí u nás v line, takže ja verím, že to bude sa nám zlepšovať a zápas čo zápas bude nám viac sedieť a bude nám to fungovať. Ako si spomínal, prišlo viacero nových posíl, tým doplnili aj mladíci. Tak áno, chalani sú tu noví, je na čom stavať, ukázali, že majú svoju kvalitu a ja verím, že budú pre toto mnóstvo platnými hráčmi a takisto aj tí mladí sú šikovní, pracovití chalani, ktorí majú pred sebou kariéru a verím, že sa chytia svoje šance a budú makať ďalej a budú takisto prínosom pre naše mužstvo. V piatok nás čaká prvý zápas proti Litovskému Mikulášu novej ligovej sezóny. Aká nálada panuje v kabíne, respektíve ako ste pripravení ako tým na celú tú náročnú sezónu? Tak nálada je taká pozitívna, všetci sa nevedia dočkať toho zápasu, lebo naozaj to prípravné obdobie bolo dlhé. Každý sa nevie dočkať z toho piatkového zápasu, takže aj ja sa veľmi teším. A dúfam, že vstúpime do ligy s správnou nohou, teda víťaznou a nič iné neberieme, len výhru. Dobre, ďakujem veľmi pekne a pekný deň ešte. Ďakujem pekne, ahojte všetci. Mojím ďalším hostom je riaditeľ klubu pán Ľudovít Juríny. Dobrý deň, pán Juríny. Dobrý deň. Keďže sa rozprávame o predsezónnej príprave, ako by si zatiaľ zhodnotil túto predsezónnu prípravu? V prvom rade sa teším, že znova nám začína to naše hokejové obdobie. Veľa relácií, veľa hokejových zápasov. Za mňa, čo sa týka tej prípravy, tak by som to hodnotil tak 50 na 50 s niektorými vecami. Možno som nebol až tak spokojný, možno že by bolo treba nejaké 2-3 zápasy navyše, ale nepodarilo sa nám jeden zápas, ale ešte k tomu vypadol. Čo sa týka po tej hernej stránke, myslím, že to je skôr otázka na pána trenéra, ale neočakával som nejak, že budeme všetko vyhrávať, kde množstvo sa odmenilo. Prišli noví hráči, kým si to nejak sádne, kým si to proste do seba všetko zapadne tak, ako má. Takže po tejto stránke to nejak hodnotiť ani moc nechcem. Samozrejme, že očakávania sú veľké a každý je nabudený z tej minulej sezóny, ale ja si myslím, že mužstvo je kvalitné a tú svoju silu ukážem v sezóne. Keď už hovoríte o tej sile, mužstvo doplnilo viacero posil a pribudli nejakí mladí hráči. Splnili zatiaľ vaše očakávania, čo sa týka nejakých zručností, skúseností a podobne? Tak tí ťažiskoví hráči, ktorí boli vlastne vybraní a prišli k nám a podpísali s nami zmluvu, tak si myslím, že to gro ešte len ukážu. Znova opakujeme, to len príprava. Treba sa zohrať, treba, aby tie formácie si sadli a skôr to budem hodnotiť možno po prvom mesiaci v lige. Ja si myslím, že tú kvalitu majú, vieme, prečo sme ich tu priniesli a je to už na nich, ako to naplňa.
Čo sa týka našich mladých chlapcov, ja som veľmi rád, že máme zaznamenaných 5-6 chlapov mladých, ktorí sa nám javia veľmi dobre a dostali priestor, dostali šancu sa ukázať a javia sa veľmi dobre na nich, ako budeme s nimi ďalej pracovať a ako oni budú k tomu pristupovať. Takže ten potenciál tam je, popredoval vždy veľa odchovancov a myslím, že nám vyrastá ďalšia dobrá generácia. Slovensko ako také vstúpilo do tej tretej vlny pandémie, avšak teraz to už bez tým rozdielom, že môžeme mať divákov na tribúnach. Ako počítate s tými opatreniami, čo sa týka, keď pôjdeme povedzme z červenej do bordovej a z bordovej do čiernej? Môže nastať situácia, povedzme, že sa našli nedostanú zaočkovaní alebo povedzme sa nedostane nikto? Všetko budeme flexibilne riešiť a reagovať na danú situáciu, ktorá vznikne. V podstate ten COVID automat sa žiaľ Bohu stále nejak troška opravuje, mení a to rozhodnutie žiaľ pripadá na nás, ale proste, keď budeme v tých dvoch najhorších farbách, tak to nebudeme mať na výber a určite pôjdeme iba cestou očkovaných. A aj tých 300 permanentí, ktorí sme dali vlastne do predaja, sa budem snažiť, aby títo ľudia, aj keď budeme v čiernom a budú očkovaní, mohli byť na zimnom štadióne a mohli sledovať tieto naše zápasy a pozbudzovať nás. Hovorím, v lete to bolo ináč nastavené, teraz podľa novej vyhlášky znova je to ináč nastavené. Je nám ťažko na to reagovať, ale snažíme sa prispôsobiť, aby sme jednak pre tých ľudí priniesli ten hokej, tú emóciu, tú radosť a jednak aj to, aby ten klub dokázal reálne prežiť a fungovať a aby sme proste urobili z minima maximum. Ako hovoríte, diváci sú veľká položka v tom klubovom rozpočte, čo nám minulý rok asi celkom chýbala. Ako je nastavenie tohto ročný rozpočet a zdravie klubu? No, v podstate tým, že sme hrali minulý rok v finále, tak jak som to už deklaroval aj v iných rozhovoroch, že rozpočet sa nám zvýšil, keďže sme chceli udržať gro našich stabilných hráčov a ťažiskových, takže rozpočet nám šiel hore, v poslednom rade takisto výstroje, rozmien, proste všetko sami vidíte, že ceny vstúpajú a nie je to jednoduché. Áno, ten ticketing, to vstupne nám v veľkej miery chýbalo v rozpočte a vďaka našim akcionárom, podporovateľom a sponzorom sa to snažíme nejak vykliť dobehnúť. Samozrejme, že nám pomohli aj nejaké dotácie, ktoré sme dostali, ale to bolo skôr minimum toho, aký výpadok sme žiaľ Bohu mali v minulú sezónu. Snažíme sa klub držať v dobrej kondícii. Myslím si, že máme podpísané dosť dobré kontrakty, veľa nových sponzorov, čo ma teší, ťažiskových sponzorov, ale stále ešte nám dobiehajú vlastne platby z minulé sezóny v rámci dodávateľov, ale snažíme sa, aby sme to prebehli ďalšieho mesiaca vyrovnali. Už piatok nastupujeme na ľade Liptovského Mikuláša. S akými očakávaniami a cieľmi vstupujeme do tej novej sezóny ako klub? Tak ciele, ja to deklarujem každý rok, sú vždy tie najvyššie. Bez toho by som to ja ani moji kolegovia určite nerobili, takže vždy chcem vyhrať. Je jedno, či mám rozpočet 1 500 000 alebo 2. V podstate ten cieľ bude najvyšší, ten športový úspech. A čaká nás Mikuláš. Sami dobre viete, že tam sú naši dvaja chlapci z minulé sezóny, ktorí sa budú chcieť vyťahnuť, ukázať. Myslím si, že už za tie posledné 2-3 roky sa tie mužstva na nás pripravujú ako nie na OCD, ale na favorita, ale toto máme ťažšie a myslím, že nie to len na chalama, ako k tomu pristúpia, budú musieť vydať zo seba nie 100, ale 110%, aby zvládli úvod sezóny, úvodný zápas, bude veľmi dôležitý a verím, že ho vyhráme. Dobre, to je za mňa všetko, ďakujem veľmi pekne a pekný deň. Ďakujem.